Ahojte programátori, ja vás vítam na ďalšom pokračovaní letnej série programovania, kde si spolu v Scratchi programujeme túto cool Minecraft hru. V minulom dieli sme si naprogramovali postavu Steva, ktorého vieme ovládať buď šípkami alebo ASVD a ukázali sme si, ako nastaviť pozadie tak, aby bolo stále uprostred. Dnes si tu pridáme diamanty, ktoré bude Steve zbierať a bude za to dostávať body. Ukážeme si aj, ako pridať zvuk do hry. Tak poďme spoločne na to. Kto ešte nemá remixovaný tento projekt, kliká v popisku videa na tento link a následne na tlačidlo Remixuj. Vytvára sa mu vlastný odvodený projekt. Ak je prihlásený v Scratchi, alebo ak si prihlásený v Scratchi, tak sa ti tento projekt uloží. Následne klikáš tu na postavu Diamant. Vidíme, že ešte nič nemáme naprogramované, tak poďme na to. Dnes si ukážeme, ako sa klonuje. Na klonovanie potrebuješ zriadenia 3 príkazy. Pri štarte klonu, naklonuj seba a zruš tento klon. Ja si trošku zväčším obrazovku, aby ste lepšie videli. Takto. Čiže ešte raz potrebuješ zriadenia. Pri štarte klonu, naklonuj seba a zruš tento klon. Ak to máš, poďme ďalej. Čo chceme? Chceme, aby sa nám vytvárali klony a ktorú udalosť? Tak klasicky je to udalosť pri kliknutí na zelenú vlajočku. To je, keď spustím touto zelenou vlajočkou hru, tak vtedy chcem, aby sa mi začali vytvárať klony. Čiže použijem príkaz naklonuj seba. Keby som to nechala takto, tak sa mi vytvorí jeden klon a to je všetko. My tých klonov chceme mať viac, preto potrebujeme príkaz cyklu, buď opakuj 10 krát alebo opakuj stále. My chceme, aby tie klony sa vytvárali stále počas celej hry, preto vyberám opakuj stále a do tohto príkazu cyklu dám príkaz naklonuj seba. Teraz sa ti proste budú vytvárať klony stále. Je dobré do toho opakuj stále a naklonuj seba pridať nejaké čakaj, lebo Scratch má nejaké obmedzenie na počet vytvorených klonov. To je 300, čiže pridáme si čakaj, napríklad 5 sekúnd. To spôsobí to, že ten klon, to je diamant, sa ti vytvorí každých 5 sekúnd. Aj keď spustíš hru, každých 5 sekúnd sa ti začne vytvárať klon. Ďalej, čo budeme chcieť? Tak ideme nastaviť si, čo sa má diať pri štarte klonu. Pri štarte klonu budeme chcieť, aby sa náš diamant umiestnil zviditeľnil, aby sme ho videli, umiestnil sa na náhodnej pozícii. Čiže poďme na to. Ideme do vzhľadu a najprv ten pôvodný diamant, z ktorého sa vytvárajú klony, skrieme. A tento diamant, ktorý sa už naklonuje, ukážeme a zároveň mu nastavíme, že skoč na náhodná pozícia. Teraz sa proste každý jeden klon skočí na nejakú náhodnú pozíciu na obrazovke. Tu máme prvý, tu je druhý klon. O 5 sekúnd pribudne ďalší. Kto by chcel, aby sa tie klony vytvárali rýchlejšie, tak to čakaj zmení napríklad na 1. Opäť zelenú vlajočku a tých klonov bude mať každú sekundu 1. No, ja si vrátim k 5 sekundám. To mi stačí takto. Čiže vrátime sa tuto pri štarte klonu, ukáž sa a skoč na náhodná pozícia. Ďalej by sme chceli, aby pridáme si tu aj nejaký efekt, aby to bolo zaujímavejšie. Scratch má veľmi pekné efekty, tak napríklad ideme do vzhľadu a pozrieme sa, aké sú tu efekty. Zmeň efekt. Veľmi pekný efekt duch, ktorý spôsobí takú transparentnosť. Hej? Buď ho vieš objekt zviditeľniť alebo zneviditeľniť, ale vieš to urobiť aj v cykle, že postupne sa objekt buď zviditeľní alebo zneviditeľní. Takže zmeň efekt, farba, my zmeníme na duch. Duch urobí tú transparentnosť, čo potrebujeme. Nastavíme sa -10, to znamená -10. Ak sme vravela som, že budeme to robiť v cykle, tak dáme, že opakuj 10 krát. Čiže 10 krát sa nám zmení efekt duch o -10. To znamená, že ten objekt v závere, keď ten cyklus dobehne, bude plne viditeľný. Čiže na začiatku mu nastavíme, keď sa ten klon začne vytvárať, že nech je nastav efekt farba, tu pod skryto dáme tuto, pri kliknutí na zelenú vlajočku, tuto pridáme nastav efekt farba, ale zmeníme to na duch, na 100.
Či na začiatku bude plne neviditeľný a potom postupne, keď sa ten klon zjaví na obrazovke, sa bude meniť jeho efekt, čiže postupne bude viditeľný. Keby sme to nechali takto, ako máme, pozrime, čo sa udeje, tak postupne sa tento objekt, akože každých 5 sekúnd uvidíš. Môžeš ešte ten efekt toho ducha, zmierniť tým, že tu pridáš nejaké čakaj. A bude to prebiehať pomalšie. Ja som tu pridala čakaj napríklad 0,1. Čiže ten efekt bude trošku zväčší. Pozrite, bude takýto pomalší. Takto. Vidíme, že postupne sa nám ten diamant takto ako keby spávne ukáže. Samozrejme, keď sa ti tento efekt nepáči, vieš vybrať iný. Farba, ryby oko, zvírenie, štvorčeky, mozaika, jas. Samozrejme, neskôr si ukážeme, ako fungujú ďalšie efekty. Mne sa najviac páčil duch, preto som si ho vybrala. Nezabudnite, musíte tuto pri kliknutí na zelenú vlajočku mať nastavený efekt duch na 100% a potom tuto pri štarte klonu ho postupne meniť. Takže to máme to spavnovanie. A teraz by sme mohli prejsť na druhú časť, kde chceme urobiť to, aby ten Steve, keď sa dotkne nášho diamantu, alebo respektíve keď sa diamant dotkne Steva, alebo aby to vedel Steve zbierať. Zatiaľ to Steve akože nijak neinterakuje s tým diamantom. Tak poďme na to. Stopnem hru. Takže pridáme si, že opäť chceme to robiť, aby sa to dialo počas celej hry. A nebudeme riešiť vzor, ale tie klony chceme zbierať. Čiže idem tuto pri štarte klonu, že trošku si toto zväčším, takto. Pri štarte klonu, čo to pridám? No pridám to ďalšie opakuj. Tentokrát opakuj stále, lebo chcem to robiť počas celej hry. Zbierať, nie iba 10 krát, alebo neviem, 20 krát. Počas celej hry chcem vedieť zbierať diamanty, čiže pridávam opakuj stále. A čo sa má opakovať stále? Tak ak sa dotkneš Steva, potom zruš tento klon a môže zahrať nejakú hudbu napríklad. Takže opakuj stále. Teraz príde podmienka ak. Čiže podmienka ak. Tu príde podmienka ak. Ideme do zisťovania. To je svetlomodrá. Dotýkaš sa, myš vyberám. Tu vložím do tohto šesťuholníka. A to myš zmením na Steve. Ak dotýkaš Steve. Čiže ak sa náš diamant dotýka Steva, a teraz použijeme tento zvyšný príkaz. Zruš tento klon. Aby sme tých klonov nemali veľa, aby sme neprekročili ten minimálny počet alebo maximálny počet 300. Teraz, keď sa Steve dotkne diamantu, tak ten diamant zmizne. A vidíme, že diamant mizne, ale nepridáva nám žiadne skóre. Tak, poslednú vec, ktorú dnes urobíme, je sledovanie a bodovanie. Tak, najprv si musíme vytvoriť premenu, do ktorej si budeme ukladať počet bodov, ale koľkokrát sa dotkol Steve diamantu. Čiže idem do premenné, predposledná gulička premenné a dám, že nová premenná. Tú premenu si nazvi ako chceš, kľudne počet bodov, počet diamantov, po skóre. Ako chceš, že napíšem počet bodov a dám ok. Vytvorila sa mi premena a hneď sa mi pridala tuto vľavo hore na obrazovku. No a už keď to mám, stačí tuto, že zmeň my variable a vložiť to do tej podmienky, lebo tuto chceme, že ak sa dotkneš Steva, vtedy zmeň počet bodov. Nie keď štartuje klón, alebo nie keď sa klonuje. Proste iba vtedy, v tej časti, keď sa vytvorí klón a ak sa dotkne Steve toho klonu. Ešte dôležitá vec, tu je nastavené my variable, to ty nechceš, ty chceš, aby sa tebe menilo počet bodov, alebo čo tam máš, skóre, alebo počet diamantov, čiže zmeň počet bodov od 1, kto by chcel viac bodov, tak dá 10, 20 a tak ďalej. Poďme si pozrieť, ako to zatiaľ funguje, že máš tu Steva, máš tu prvý diamant, dotkneš sa, máš jeden bod, druhý bod. Teraz pozrite, ja stopnem hru a pustím ju zase. Nezačínam od 0, ale od 2. To je také neštandardné správanie, preto je dôležité tuto ešte prikliknutie na zelenú vlajočku, nastav variable 0, to my variable zmeň na počet bodov. Nastaviť počet bodov na 0, čiže keď klikneš na zelenú vlajočku, vtedy sa ti nastaví počet bodov na 0. Poďme?
vyskúšať, či to funguje. Čiže zoberiem jeden diamant, mám, stopnem hru, zase pustím a vidíme, začínam od nuly. To je dobré. Čiže máme čo? Bodovanie, máme klonovanie týchto diamantov a máme zbieranie. Keby sme si chceli pridať hudbu, tak ideme do zvukov a môžem si pridať zvuk vtedy, keď sa mi spavne diamant, alebo keď ho Steve zoberie, to už je na vás. Mne sa veľmi páči efekt, keď sa ten diamant spavne, aby som vedela, že mám ďalší. Čiže ja dám, že zahraj zvuk a tuto ho vložím. Hej? To znamená, že teraz sa mi prehrá zvuk vtedy, keď sa ukáže diamant, čiže prebehne tento cyklus, ktorý akože zviditeľný ten môj diamant, hej, lebo vieme, že ten efekt duch nám robí transparentnosť. Hej? Čiže vtedy zahrám. Kto by chcel, aby zahral zvuk vtedy, keď získa bod, tak vloží tento zvuk sem. Hej? Čiže buď ho dáš sem, alebo sem, je to na tebe. Hej? Že kedy ti to bude hrať, ale zvol si iba jednu možnosť, aby ti to každú chvíľu nepípalo. Kto by chcel nejaký iný zvuk, že tento sa mu nepáči, kliká na tú šipočku, dá nahraj a môže si nahrať vlastný zvuk. Nahraj, hou, hou, hou. Dať uložiť, vrátiť sa naspäť zo zvukov do scenárov, vidíme zvuky, prekliknem na scenáre a zvolím si túto, prekliknem, že recording. Spustím. Hou. Vidíme, hou, hou môj. Čiže ešte raz, ako som to urobila, tu som mala zahraj zvuk, tu som klikla, dala som nahraj, tu som klikla na nahraj, povedala som niečo, že zahraj zvuk, skončí nahrávanie, ulož, zo zvukov som sa preklikla na scenáre a tu som si vybrala buď recording 1, recording 2, hej, a už mi to zahralo. Takže nahraj, povedala som niečo, že zahraj zvuk. Áno, čiže takto vrátim späť to Magic Spell. Ukážeme si, čo sme nezvládli, tak dúfam, že sme to spoločne dokázali. Čiže náš Steve už vie zbierať diamanty a získava za to skóre. Tie diamanty majú taký pekný efekt, že sa postupne zviditeľnia, keď sa spavnú a nám to hrá takýto pekný zvuk. Tak dúfam, že sa vám táto hra páčila a že sa vám podarila a teším sa na ďalšom pokračovaní, kde nám tu pribudne nejaký nepriateľ. Takže ahojte a teším sa na ďalšie stretnutie. Lajkujte toto video.